Ahojte všetci. Dnes mám tu česť privítať človeka, bez ktorého by klub a možno ani samojedy na Slovensku neboli takí, akých poznáme. Mojím dnešným hosťom je jedna z prvých chovateliek samojedkov na Slovensku a takisto jedna z prvých 12 zakladajúcich členov Samojet klubu Slovensko, pani majiteľka, chovateľka a medzinárodná rozhodkyňa je inžinierka Jana Folierová. Ahoj, Jani. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ďakujem aj ja, že si to prijala. A teda môžeme začať, ako si sa vôbec dostala k samojedkov, alebo kde to vlastne celé začalo? Kde si sa s nimi stretla prvý raz? No ja som po skončení vysokej školy chcela ísť ešte do zahraničia, to bol taký môj sen. Respektíve moji rodičia ma veľmi podporovali v tom, aby som cestovala. A tak sa mi podarilo získať prácu ako au pair, alebo teda ako, čo sa stará o deti, ja neviem do slovenčiny to preložiť. Au pair. Au pair. Do kanadského Vancouveru. No a keď som dostala telefonát od potenciálneho zamestnávateľa, tak táto pani mi spomenula do telefónu, že a poznáte psíkov, nemáte nič proti psíkom, my máme psíka, že plemena samojedy. Ja som netušila, čo to je, absolútne, ale ja som samozrejme povedala, že jasné, to je moje obľúbené plemeno, aby som teda túto prácu dostala. Vysnívaná práca. Tak, a v momente, keď som položila ešte ten starý telefón, ten tlačítkový, ten obrovské slúchatko. V momente som utekala zobrať encyklopédiu psov, čo sme mali. A som to tam listovala a tam bola taký kreslený obrázok, vyzeralo to jak špic. Ale teda to bola moja prvé stretnutie so samojedom, tak som si prečítala, že je to severské, chlpaté, tvrdohlavé a povedala som si, že to zvládnem. Ale teda mýlila som sa veľmi. A spomínaš si teda ešte, ako k tebe prišiel ten tvoj prvý samojedko? No samozrejme, ja som sa vrátila z Kanady a keďže som sa tam rok starala, viac ako rok, o tohto samojeda, čo sa volal Joši, takto, keď som bola tam priamo a starala som sa o toho samojeda, tak mi neskutočne liezol na nervy. Neskutočne, pretože bol presne taký, jak písali, neskutočne tvrdohlavý, neposlúchal ma. Ja som mala za úlohu dvakrát za deň venčiť, no a on mi dvakrát za deň zdrhol, z vodítka, lebo som mala pustiť, v tých lesoch tam, vancouverských, kanadských, obrovských, no a on mi vždy zdrhol, takže ja som ho tam naháňala a jednoducho vždy sa vykakal do prostred ulice a on bol taká osina v zadku, to bolo neskutočné, ten pes. To bol mladý pes, samec. Obrovský, silný a ťahal ma a jedno s druhým, však vieme. No a ja som prišla po tom roku domov a bola som taká celá nejaká proste a potom som si uvedomila, že Ježiš, však mne chýba ten pes. No a hneď potom si uvedomila, že vlastne mi tá povaha, ale to celé, čo to obnášalo, vyhovovalo a chýbala mi tá prítomnosť toho psa. Toho samojeda, nie hociakého psa. No a som sa začala zaujímať o to, že kde zohnať tuto v Európe, alebo teda vtedy Československu, že kde zohnať takého psa a bol jediný chovateľ vtedy na Slovensku, vtedy už nikto nechoval a bol to pán Tašli. A tak som zavolala, navštívila a teda dohodli sme sa, že keď budem mať vrch, tak mi dá vedieť a ten vrch prišiel v roku 1998. To už je pár rokov. Áno, pekných pár rokov a vyšla som si tam vybrať. A je to presne tak, jak sa hovorí, že ten, čo ku mne prvý prišiel a jednoducho, čo sa okolo mňa mal, tak toho som si nakoniec vybrala. Osud. Určite, však osud bol už len to, že tá rodina mala samojeda, v tom Vancouveri, čo som sa starala. A potom samozrejme Jošiho som si vybrala z krásneho vrchu, myslím, že tam bolo 7 čisto len psíkov. Ja som chcela psíka, nie súčku. Takže. A prečo si sa teda rozhodla chovať? Doslova založiť chovateľskú stanicu a pokračovať v tomto celom cykle? No, veľmi jednoducho povedané, ja som prišla na to, že tu vlastne samojedov nikto nechová. Toto bol posledný vrch pána Tašliho. Čiže týmto vrchom na písmeno, on bol na K, Kevin Kartuš sa volal. Čiže týmto vrchom pán Tašli vlastne ukončil tú chovateľskú činnosť samojedov. A keďže som
sa začala o toto celé zaujímať, prišla som na to, že v podstate nikto nechová a že teda nikto sa už ani nejak nezaujíma o toto plemeno, pretože asi vieš, že tu bol taký obrovský boom severských plemen v 80. rokoch a každý chcel severana, či už to bol Samoyed husky, malamut, každý chcel nejakého takéhoto psíka. Bolo to niečo zaujímavé, nevídané, také divoké a čo ja viem čo, hej. A potom ľudia prišli na to, že to nie je taký ten obyčajný strážny pes, ktorého dokážeš zaviazať niekde na reťaz a bude ti štekať pri dome a proste to je úplný iný typ psa, povahovo. Ľudský. Áno, ale aj samostatný a tvrdohlavý a tak ďalej. No a plus srsť. Hej, to na to neboli ľudia zvyknutí sa starať o srdc. Čiže postupne to išlo rapidne dole a celý ten záujem o severanov klesol až úplne na nulu, dá sa povedať. Že teda, no a aby som to ukončila, prečo som sa rozhodla? No práve preto, že mne pripadali úžasní tí psi a tu ich už nikto nechcel. Takže to bola pre mňa taká výzva niečo s tým urobiť. Aby teda ľudia sa dozvedeli o tom, aký je to úžasný pes, aké má vlastnosti, že to ozaj nie je taký ten obyčajný pes, ale má zaujala celá tá história, všetko, čo je s tým spojené, celý ten balík, jak sa hovorí po anglicky, celý ten package okolo toho plemena bol úžasný z môjho pohľadu. A ja som si vtedy pripadala, že idem zachrániť to plemeno alebo idem ho nejakým spôsobom znovu ako keby predstaviť tuto na Slovensku a mala som to ako takú misiu doslova do písmena. Bolo v tých rokoch, keď si začínala, veľmi ťažké propagovať plemeno, veď neboli internety, neboli poriadne telefóny. Ako si to zvládala? No, to bolo veľmi ťažké. V podstate, no ja som si v prvom rade dala za cieľ, že ja napíšem knihu. Hej. Keďže tu žiadna kniha nebola, bola tu jedna jediná kniha, volala sa Severské plemena psu a nejaká iná kniha, a tam bol Samoyed ako jeden z tých plemien spomínaný. Nebola tu žiadna kniha, to bola taká moja prvotná myšlienka, že ja idem napísať knihu. No ale napísať knihu nebolo jednoduché, pretože neboli žiadne zdroje, takže som si zabezpečovala knihy zo zahraničia, čiže kým obyčajnou poštou bez internetu som si niekde získala knihy a tie mi prišli a ja som si ich prečítala, boli v angličtine, preložila, tak to trvalo roky. Ale popri tom, že som mala tú myšlienku, že napíšem knihu, tak sme robili propagáciu veľmi jednoducho. Tým, že sme sa osobne zúčastňovali výstav, kde inde by človek mal a mohol vlastne osloviť ľudí. Než na výstavách, to bola taká logická vec a potom som sa zúčastňovala s mojimi psami aj takých všelijakých aktivít, kde mohli byť psi prítomní a kde som mohla teda si rozložiť, ja neviem, deku alebo klietku a nejaké veci. Som to spojila s tým, že deti, aby si mohli, čo ja viem, vymalovať alebo niečo. Takže vždy sme tam mali rozložený taký ako keby mini stánok. Moja rodina, lebo my s tým pomáhali samozrejme celá rodina. A čiže propagácia medzi ľuďmi ako keby naživo prebiehala. Hej, čiže nič neprebiehalo v tom priestore ako dnes, sociálnych sietí a na internete nie. Všetko prebiehalo ľudským kontaktom. A postupne sa podarilo zo pár ľudí získať pre to plemeno, ale keďže ja som ešte stále nechovala, tak som im pomáhala aspoň doviesť si zvieratá, väčšinou z Českej republiky. A postupne nás bolo, no tak, okolo 10. A až vtedy vlastne som sa rozhodla, že dobre prispiem aj tým chovom, aj tými šteniatkami. Takže potom som si doviezla prvú sučku z Fínska. A spomínaš si ešte na svoj úplne prvý vrch? Ako to prebiehalo? Aké to bolo? No, samozrejme, spomínam. No prvý vrch sa nekonal, lebo vlastne Xamba nezabrezla. To sme išli do Maďarska kryť a ona si myslela, že teda ten psík asi není jej typ alebo niečo podobné. Takže som čakala až do roku 2003 na ten svoj prvý vrch. Čiže o rok sme sa vrátili, ale teda už za iným psíkom. A bolo z toho 7 šteniat a boli absolútne úžasné. A keďže ja som všetko spájala s propagáciou, tak vtedy si pamätám, že Pes a mačka časopis som tam vyhlásila súťaž pre deti, aby mi pomenovali tento vrch. To je aké milé. Bolo to úžasné. Normálne som dostávala listy. Tie listy mám dodnes odložené, kde vlastne detičky mi písali, že malo sa to začínať na A, samozrejme, a kde detičky mi písali, že ako by chceli
aby sa tí psíci volali. A potom sme to aj zverejnili v spolupráci teda so šéfredaktorkou veľmi milou z časopisu Pes a mačka. A zverejnili sme aj, koho som vybrala, aj akých psíkov. A bolo to naozaj taká zaujímavá vec. Čiže všetky tie mená toho prvého vrhu vybrali deti. To je veľmi milé, akože obdivuhodné, ako si to vlastne v tej čase už zvládla. Všetko som tak rozmýšľala propagačne, aby to išlo aj ruka v ruke s tou propagáciou toho plemena. No a tam bolo 5 psíkov a 2 sučky. Z toho jednu som si nechala a už to teda, tá bola zakladateľka spolu s Ksambou, s jej mamou, to boli moje prvé 2 ako keby zakladateľky chovu. A teda predpokladám, že tvoj názov chovateľskej stanice je odvodený od psíka z Kanady. Áno, on sa volal Yoshi. Tam mi bolo vysvetlené, že to je z nejakej počítačovej hry. Keďže ja počítačové hry nehrám, tak neviem, ale volačo s Máriom. Že vraj tam bol nejaký drak Super Mario, alebo bola taká hra nejaká. Ten názov by ste nám mohli skúsiť povedať vy, naši poslucháči, že či náhodou neviete, že z akej hry je teda Yoshi? Yoshi, že vraj nejaký drak to tam bol z nejakej hry, no a volal sa Yoshi. A keď som rozmýšľala nad názvom chovateľskej stanice, tak keď som si importovala teda Ksambiku, tak keďže on to celé začal, ten kanadský Yoshi, tak som chcela, aby bol nejak zakomponovaný. Ja som mala aj iné mená, ale vybralo za mňa FCI práve túto verziu. Že teda Yoshi a my. Aj keď každý, veľakrát sa nad tým pozastavovali, že oni to čítali, že Yoshi and US, akože Spojené štáty. Ja hovorím, ja vám dám také US. Nie, to malo byť akože Yoshi a my, čiže Yoshi a všetci, čo sme sa toho zúčastnili, lebo u mňa to bola rodinná záležitosť. Proste a v do toho podstate boli. predpokladám, že ešte doteraz. Že? Určite, ale teda mnohí tí členovia tej rodiny, čo mi pomáhali, že už tu nie sú medzi nami, to boli moji rodičia a brat ešte stále, samozrejme. No a moje deti, jasné. Bolo do toho vždycky zakomponované, takže no a moji manželia tiež. Nevadí, poďme teda ďalej. Máš teda nejakého samojedka za tých vlastne niekoľko, už skoro to bude 30 rokov, čo chováš, ktorý je pre teba stále ten taký ten naj? No, ono to je vždy tak, že ten prvý býva naj. To znamená môj úplne prvý Yoshi, to je Kevin Kartuš od pána Tášliho. To bol pán pes, pretože keď som si ho kupovala, tak som bývala ešte na byte. Mala som svoj vlastný byt, svoje auto, áno, prišla som z Kanady, som bola taká macherka a do toho teda samojed, ktorý mi tam obžieral tapety, likvidoval dvere, vždy sa pokakal, pocikal, kade-tade a jednoducho s ním som prežila, myslím, tie úplne najkrajšie obdobie, pretože som musela ho venčiť niekoľkokrát denne, nebola som nútená ísť s ním von a ja si dodnes pamätám tie časy, keď som o 6:00 išla s ním po meste po Hlohovci a vtedy je to mesto úplne úžasné. To by som každému doporučovala chodiť úplne skoro ráno na prechádzky. A jednoducho si to dnes pamätám, tú atmosféru, bolo to ozaj krásne. Takže Yoshi, jednoznačne. No a potom Ksamba. To je jasné. Plným menom Humoresk, snový Ksamba. No a akože o každom by sa dalo. Hej? Aj Azi, jej dcéra, tiež bola veľmi špeciálny pre mňa pes. Takže šteniatko z prvého vrhu. No a potom Benji, šteniatko z druhého vrhu. Samozrejme, môj, dá sa povedať, že najúspešnejší pes. Možno není ani tak otitulovaný, jak bol úžasný, výnimočný svojím výzorom a teda povahou a teda všetkému, čo k tomu patrí. Je niečo, čo ti chov za tých skoro 30 rokov dal alebo vzal? No aj dal, aj vzal. Čo mi dal? No samozrejme spomienky v prvom rade, pretože pre mňa sú to už iba spomienky na tie časy, kedy ozaj to plemeno bolo pre mňa úplne všetkým. Bola som mu venovala absolútne veľa svojho času, čo by moja dcera staršia vedela rozprávať. Pretože všade som ju vláčila spolu s ňou ešte v kočiku, že som si odskočila vždy do kruhu a potom som ju v aute trebárs ešte kojila a potom zase sme bežali do kruhu a môj otec ju kočikoval popri kruhu proste v kočariku a takto to pokračovalo. Čiže áno, ona by vedela povedať, koľko času a energie do toho človek vložil.
A to je to, čo mi to dalo. To sú pekné spomienky, ozaj. Boli to úspechy, ktoré som zažila výstavné, boli to šteniatka, ktoré človek bere ako doslova jak také deti. A potom úspechy tých šteniatok, čiže tie ďalšie generácie. Ja som mala to šťastie, že moje prvé vrhy išli takmer všetky do chovateľských staníc, čiže s ktorými som nadviazala spoluprácu, čiže som získala takú širšiu rodinu, nazvime to, tých priateľov, tých chovateľov. Čiže to sú krásne spomienky. Ozaj, tituly a tak ďalej. Áno, to človek nikdy nezabudne. To je taká euforia. A čo mi vzala? No, vzala mi neskutočne veľa energie. Energie to, no a peňazí to ani nepočítam. Myslím, že asi nemusíme ani rátať, koľko to stojí všetko. To bolo veľmi tam, keď sme chodili na výstavy pomaly víkend čo víkend a väčšinou do zahraničia a zahraničné krytia a tak ďalej. Čiže to bolo neskutočné kvantum finančných prostriedkov. Takže určitým spôsobom si myslím, že možno, ale to by vedela moja dcera povedať, či jej to nezobralo niečo z detstva, lebo ozaj bola vláčená po všetkých týchto aktivitách a akciách. Ale tak zase na druhej strane ona aj vystavovala, aj súťažila a mala veľa kamarátov z celého sveta, dá sa povedať. Dodnes určite za to doteraz veľmi rada. Tak to by sme sa museli opýtať, ale viem, že sa s tými kamarátmi z toho celého sveta dokázala dohovoriť a to sme vždy na to pozerali, keď tam tie deti sa na tých výstavách spolu rozprávali, každý úplne iným jazykom. Áno, rukami, nohami, ale oni to vždy vedeli. Oni si rozumeli, takže to bolo také pekné. No, takže, no a samozrejme, kopec nervov mi to zobralo, kopec emočných všelijakých šokov, lebo však stanú sa aj zlé veci. Psíci postupne zomrú a šteniatka niektoré zomrú a pôrody ťažké a jednoducho strašne veľa emočných takých, ja neviem, šokov proste. Hej, že veľmi veľa smutku aj s tým príde. Aj radosti, ale aj že teda smutku. zvládaš to doteraz, keďže stále pokračuješ a teda stále už si skôr ako majiteľ, Áno. ako taký majiteľ a teda tá rozhodcovská činnosť a skôr kanisterapia, než výstavy. A chov tiež tak som už trošku zavesila na klinec, ako chov, že mám psíkov, áno, ale šteniatka teda už teraz mám takú, nazvala by som to, že pauzu. Teraz už nechovám, nenazvala by som sa, že nejaký pravidelný chovateľ, to už nie. Skôr len tak výnimočne, keď to naozaj zaujme niečo. Hej? No, nemám už ani teda chovnú sučku, ale nemám ani jednu, ale mám v spoluvlastníctve takzvanom ešte nejaké sučky, takže tam sa ešte o niečom uvažuje, aj keď čas nezastavíš, tiež už majú svoj vek, ale uvidíme, ako je to náročné odchovávať šteniatá, takže a život ide ďalej, takže občas sa menia tie priority a tak. Pamätáš si ešte na úplne prvú výstavu, ktorej si bola súčasťou, nie ako pozorovateľ, ale skôr vystavovateľ? Samozrejme, pamätám s Jošim, s Kevinom Kartušom. Sme išli na špeciálnu výstavu klubu severských psov pri Ružomberok. Tam to bolo vtedy, neviem, jak sa to volalo. Pri Ružomberku bolo také zariadenie, oni tam chodili a ja som ich kontaktovala najprv len s takou informáciou, že čo a ako, že klub, či môžeme byť členovia a oni hneď, že prídete na výstavu. No Joši nebol moc nejak zvyknutý na výstavy, no tak niečo sme ho očesali, zobrali sme sa celá rodina a išli sme teda tam, no a Joši vyhral celú výstavu, stal sa Best in Show, takže áno, pamätám si to. A to bolo veľmi zaujímavé, keďže my sme nevedeli pomaly, čo robíme a ani čo tam robíme a nakoniec teda sme boli veľmi šťastní a teda pyšní na Jošiho. Je nejaký úspech, ktorý je pre teba v podstate ten najväčší za tie roky? Určite, akože bolo ich veľa, ale najväčší úspech sú vždycky tí svetoví víťazi, európski víťazi a také podobné. Akože z môjho odchovu mám viacero európskych víťazov, ale pre mňa najväčší úspech bol svetový víťaz a to bola Xamba, keď v Poznaní vyhrala už vo svojom veku, vtedy už mala 7 rokov a vyhrala titul svetovej víťazky.
Tak to je veľmi krásne a veľmi úspešné, takže aj po tých rokoch stále gratulujem, lebo také niečo sa nevidí len tak. A je niečo také, že čo ťa zaujalo, alebo že prečo si sa teda rozhodla aj teda tou formou výstav ísť? Ja vlastne neviem, ja som vtedy kontaktovala ten klub severských psov a jednoducho cez nich nejako som zistila, aké robia akcie a aktivity, no teda robili teda tie výstavy. A ono človek, keď vyhrá raz, tak už je chytený. A vtedy my sme hneď na prvej výstave vyhrali a dokonca Best in Show s Joším, takže človeka to tak namotá. Hej, že ten úspech je proste taký chytlavý. No a potom s Joším sme zažili aj zlé obdobia, pretože samozrejme sme začali chodiť na medzinárodné výstavy a tam som sa naučila to, že pes môže jeden deň vyhrať celú výstavu a druhý deň môže dostať v kľude veľmi dobrý. Hovorí sa, že každý šampión bez vedečka není šampión. Určite. Len človek sa to vždy naučí takým ťažkým spôsobom, keď začína. Nevie to tak nejak spracovať a pochopiť, čak ani ja som to nevedela. Ale chcela som sa zlepšovať, takže som sa učila ako, povedala by som, že handlingovať toho psa, lebo samojed a k tomu pes a vo veku tých 2 rokov, čo sme my začali s Joším, to je čisté peklo. To je tvrdohlavé, to nič nepočúva a hlavne teda závisí od toho, či si ho vychovate už od šteniata. My sme ho začali na výstavu chodiť, už bol dospelý. Takže my sme si prešli takým obdobím, že Joši nepočúval vôbec nič, ani v kruhu, ale potom sme pochopili, že vlastne to není jeho šálka kávy a začali sme, alebo pokračovali sme, keď sme doviezli k Sambu z Fínska, tak s ňou sme už od šteniaťa na tom pracovali a práve s ňou sme dosiahli úplne tie najväčšie úspechy, lebo jej sme sa naozaj cieľene venovali, že bude výstavný psík. Koľko mala titulov za tie? Tak to neviem. Ja akože voľa, kedy som to počítala, aj som si viedla takú, aj som to doplňala na tú moju stránku, ale potom ma to po XY rokoch nejak tak už opustilo, tieto počítania tých titulov. No, veľmi veľa. Aj veľa šampionátov, aj veľa. Ja som si hlavne cenila víťazstva na klubových a špeciálnych výstavách. Mňa chytili potom, prišiel som na to, že tie výstavy, ktoré sú medzinárodné, tam mnohokrát ten rozhodca není celkom doma v tom, jak má to plemeno vyzerať, alebo čo má spĺňať, alebo jaké má mať aj pracovné vlastnosti, alebo a potom som prišla na to, že tie klubové špeciálne, väčšinou sa tam pozývajú rozhodci, ktorí sú odborníci na plemeno. A tie pre mňa veľa znamenali, takže ona má aj veľa takých klubových a víťazov a špeciálnych výstav víťazov a tie sú pre mňa také dôležitejšie postupom času než šampionáty. Lebo povedzme si úprimne, šampionát, pokiaľ má človek dosť času a peňazí, si dokáže človek vybehať, jak sa povie. Ano, ale byť klubovým víťazom, to je len raz za rok. To je taký skôr väčší úspech. Určite, pre mňa určite. Pre mňa to viac znamenalo vždycky. Takže ona mala aj veľmi veľa týchto, s ňou sme pochodili celú Európu ohľade klubových výstav, takže, ale zase, neviem koľko. Veľa. Ako sa podľa teba zmenil samojed za tých niekoľko desiatok rokov vzhľadom, štýlom, alebo celkovo? No veľmi podľa mňa, lebo, no takto, podľa toho, jak to bereš. To, čo vidíš vo výstavných kruhoch, to sa zmenilo veľmi. A to, čo chovajú chovatelia, ak sú to dobrí chovatelia a chovajú na kvalitných líniách a majú tú svoju, ako by som to povedala, predstavu toho ideálneho samojeda, proste usporiadanú, nejdu podľa modných trendov, ale podľa toho, jak by to malo byť, tak tí sa nezmenili. Nájdeš takých chovateľov ešte dneska, ktorí chovajú také isté zvieratá, dá sa povedať, aké boli pred tými XY rokmi, 20, 30, keď som ja začínala, ale to, čo vidíš vo výstavných kruhoch, to je už veľmi ďaleko od toho, čo bolo, keď ja som začínala. A není som s tým ja uzrozumená, možno preto už ani nechodím na tie výstavy veľmi, hlavne na tie medzinárodné. Lebo sa mi nepáči, čo vidím v tých kruhoch, ani to už, ja tam občas už vidím až veľa vád, ale to sú už podľa mňa vážne vady anatomického rázu a tie by tam nemali čo robiť. Tak vieš nejaké spomenúť, kde musíš konkrétne, ale... Vieš čo, najviac problémov, ako je ich veľa, ale najviac problémov vidím celkovo, ako by som povedala, v konštrukcii, ktorá potom vedie, tam je to aj uhlenie vpredu, vzadu, plus veľmi zlé
zle položené, napríklad rameno, alebo hrudník, alebo jednoducho dokopy to dáva výsledok, vo výsledku, že ten pes nebeží tak, jak by mal bežať. Čiže to už není pracovné plemeno, ale... Skôr výstavné, také moderné. No, ale už už aj také, čo by podľa mňa nedokázalo vzhľadom na tú anatómiu nič potiahnuť a už vôbec nie je sania na snehu a niekde proste v prostredí, ktoré má odpor. Lebo ten sneh je odpor. Áno, čiže ono musí ťahať, musí pracovať. To, že v kruhu dokáže hopkať nejako a že im sa to páči tým rozhodcom alebo niekomu, to je v poriadku, ale zapriahnite ho a dajte ho do prostredia, kde má nejaký odpor, čiže napríklad ten sneh, to by nezvládli. Neverím tomu a to mi vadí. Takže okrem tohto, že vlastne sa zmenila kostra, teda celkovo, čo hovoríš na povahu? No, povaha. No, ja keď som začínala, povaha 3/4, možno 99% bola v poriadku. Bolo to priateľské plemeno, kde tu sa tá agresia alebo tá bojazlivosť vyskytla, samozrejme, ale v malom množstve. Úplne v malom, minimálnom a ľudia nezvykli už potom takéto zvieratko, keď prišli na to, že sa bojí alebo že je agresívny v kruhu alebo niečo. Už ho nezvykli vystovať, to je nezvykli na ňom ani chovať. Takže robili selekciu. Áno, ale v dnešnej dobe je už úplne bežné, že je taký pohľad egoistický na to. Áno, tak ja som si doviezol zvieratko, to je jedno, mne je to jedno, že to zvieratko sa bojí, alebo že v kruhu je agresívne, ja aj tak s ním budem chodiť na výstavy, aj tak na ňom budem chovať. A toto je v dnešnej dobe zle, lebo potom sa rozširujú tie zlé povahy. Hej? A podľa mňa povaha dobrá samojeda je taká, s ktorou sa ľahko žije. To je, ten pes má mať takú povahu, aby sa vám s ním ľahko žilo, aby sa nebál zvukov, aby sa nebál výjsť na ulicu, alebo aby vy ste sa nebali, že niekoho pohryzne. Zo strachu, netvrdím, že to musí byť proste tá agresia, ktorá je mierená na človeka z nejakého iného dôvodu. Zo strachu chápem tú agresiu, že sa zlakne, ale on by sa nemal, hej, lákať. Takže celkovo aj povaha sa zmenila za tie roky. Určite. A myslíš, že to je tým plemenom alebo aj to ľuďmi? No, chovateľmi je to, lebo oni chovajú už doslova, zavrú oči pred tou povahou. Jednoducho im je to ako keby jedno. Proste ja si myslím, že to je ozaj to... Hovorí sa tomu, že ego-investícia aj v ekonomike. Ego-investícia znamená, že vy do niečoho investujete veľa peňazí a potom už odmietate sa toho vzdať, lebo už ste do toho investovali veľa času, peňazí. Je pekné, že vy toho psíka máte radi a že pre vás je najlepší, ale ak sa nezamyslíte nad tým, čo to urobí s plemenom ako takým, tak je to čistý egoizmus z môjho pohľadu. A na základe tohto egoizmu sa menia aj tie povahy. Veľmi veľa agresívnych psov, veľmi veľa psov, ktorí sa boja. A hlavne aj čo majú aj rôzne zdravotné problémy a ťažkosti. Tak to už o zdraví ani nehovorím. To, čo sa týka zdravia, to je kapitola sama o sebe, určite. Poznám to sama, teda vieš môj príbeh osobne, aký som mala. Teda áno, s tebou teraz súhlasím, že v tomto by sme sa trošku mohli polepšiť a naozaj selektovať zasa tie nevhodné, alebo teda nezdravotne dobré. Áno, len vieš, napríklad Samoyed klub a aj iné rozumné kluby majú nejaké podmienky chovu. Áno. A tie minimálne tie podmienky by sa mali dodržiavať a ľudia sú akýmsi spôsobom, povedzme, že nútení ich dodržiavať. Ale povahu ti nikto nenúti, ako keby. Áno, máme tú povinnosť zúčastniť sa výstav. Ale na tej výstave nezistíš, aký ten psík vlastne v skutočnosti presne tak, lebo to ten majiteľ musí vedieť, akého má doma psa. To, že sa zúčastní jednej výstavy, po ktorej je chovný, ešte neznamená, že tá povaha je dobrá. Ale majiteľ vie, čo má doma. A to, že tak či tak príde a uchovní takého psíka a ešte je so sebou spokojný, to je smutné. Pretože on sa teší, že oklamal tú komisiu nejakým štýlom alebo jednoducho. Čiže musia to odzrkadliť za pár rokov v tom určite, jeho vlastnom chove. ak si to ale vôbec uvedomí. Áno, v chove a v tých majiteľoch, ktorí potom od neho tie šteniatá kupujú s tým, že všetko je v poriadku a tam
povahovo je to dobrí rodičia a tak ďalej. No a potom z toho vznikajú problémy, samozrejme. Ktoré vlastne nerieši už potom len ten chovateľ, ale musí sa to riešiť na verejnosti. No napríklad, môže sa to riešiť na verejnosti, alebo sa vráti ten pes majiteľovi, alebo ak sa nevráti, skončí volať na reťazi, alebo v útulkoch, alebo proste... Dúfajme, že takýchto príbehov bude čo najmenej a teda, že chovatelia si budú budovať tú svoju vlastnú cestu takú, akú majú a teda tú správnejšiu. A teda keď preskočíme, je nejaký taký tvoj úspech, ktorý si naozaj nečakala, že ťa veľmi prekvapil? Vieš, čo mňa prekvapuje každý úspech môjho odchovu. Čo sa týka mojich psov, ja viem, čo od nich čakať, poznám ich chyby, poznám jak reagujú alebo nereagujú, alebo čo od nich očakávať. Čiže tam ma nejak tie víťazstvá, ak vyhrajú, neprekvapil, lebo viem, že mám kvalitné zviera. Tam ma skôr možno prekvapí, keď nevyhrajú. Ale čo ma prekvapí pozitívne vždy sú víťazstvá mojich šteniat, mojich odchovov. To vždycky si poviem, že wow. A to ja som zase taká aj kritická. Ja si poviem, že wow, on vyhral. A však nebol najlepší z vrhu, alebo proste. A si poviem, a jaký psík to bol taký, no. Ty si mi raz spomínala, že vlastne šteniatko, ktoré je také najhoršie alebo také najškarečie v tom najmenšom veku je práve to, ktoré potom, keď vyrastie, je to najlepšie. Stále si tohto názoru? No, potvrdilo sa mi to viackrát, že jednoducho šteniatá, ktoré boli, povedzme, škaredé, oni sú všetci pekní, ale povedzme, že nie úplne z tých najkrajších, alebo čo, že nakoniec vyrastli do krásy. Áno, stáva sa to, určite. A v mojom prípade o mne zase koluje taká prúpovidka, že ja všetky krásne šteniatá vždy predám, že si neviem nechať úplne tie najlepšie, čo môže byť pravda, lebo ja som aj tak ináč viazaná na tie šteniatá, nielen výzorom, ale keďže ich mám doma, tak aj emocionálne. Proste mne sa často razy páči štenia, ktoré viem, že asi nebude úplne to najkrajšie, ale páči sa mi z iných pohľadov, možno z povahových. Práve zase hovoríme o tej povahe. Ale hovorím, som rada, že predávala som krásne šteniatá ľuďom a oni ich vystavovali a vždy ma prekvapí, keď pozitívne samozrejme, veľmi, keď môj odchov vyhrá. Som naozaj rada, že si vlastne založila, alebo teda dala ten základ ako takého chovu na Slovensku. A keď preskočíme úplne, ako vnímaš vlastne založenie Samojet klubu? Lebo ty si bola jedna z tých prvých 12 zakladajúcich členov. Ako to celé vzniklo, ten nápad? Aké to bolo? No, bolo to ťažké, pretože ja som taký typ človeka, ale predpokladám, že každý, kto sa o niečo veľmi zaujíma, že jednoducho dá do toho všetko. To jest, ja som začala v klube severských psov a ja som postupne sa prepracovala k tomu, že som bola vo výbore klubu a ja som do toho dala všetok svoj čas, do ich aktivít a akcií a veľa finančných prostriedkov, ani nehovorím. A začala som organizovať také, že deň samojedov, lebo popri tej činnosti v tom klube severských psov pre mňa boli samojedi to gro, to podstatné, takže som sa snažila pre nich nejak viac tých aktivít, lebo mi prišlo, že veľmi málo ľudí, ktorí vlastnia samojedov, sú členmi klubu. Mm-hmm. Veľmi nás bolo máličko a postupne mi to začalo veľmi vadiť, lebo ja som sa teraz fakt snažila, potom aj tú knihu som vydala, robila som preto úplne všetko. A počet tých členov bol stále okolo tých 10, 12 proste v tom klube. No tak povedzme si, v tom čase ani veľa majiteľov nebolo. Bolo to všetko na začiatku. Práve, že vtedy, keď sme sa odtrhli, keď teda som už zakladala samostatný klub, tak ja som mala zistené, že ich na Slovensku bolo okolo 70. To už je veľký úspech. Ja som si už potom viedla takú štatistiku, ja som si všetko zapisovala, všetkých majiteľov a tak ďalej a vedela som, že ich je okolo 70 a v klube ich bolo 13. Tak to bol taký nepomer, dosť veľký nepomer a stále by som bola pre ten severský klub urobila prvé posledné, ale potom sa tam začali diať veci, s ktorými ja som sa už nejak nemohla stotožniť. Jednoducho ono niekedy tí ľudia, ktorí veľmi vytrčajú, ktorí veľmi sa snažia niečo robiť, tak zlíznú aj najväčšiu takú, ja by som bola, nenávisť od tých ostatných, ktorí nerobia nič, ale robia menej, alebo jednoducho závidia, neviem síce čo.
čo, či tú robotu, alebo čo. A pritom je to naozaj veľmi ťažká práca. Presne tak, si. presne. A robila som to pre to plemeno, nerobila som to pre seba. Ja som stále mala tú utkvelú predstavu, že jednoducho musím tu niečo spraviť pre tých Samojedov, lebo sú tak úžasní, že si zaslúžia niečo. Niečo veľké, proste nielen tam 13 členov a o všetkom rozhodovali ľudia, ktorí chovali aj iné plemená, ktorí sa Samojedom absolútne nerozumeli a tým aktivitám. A chýbali mi v tom klube aktivity pre deti a pre majiteľov, ktorí nechcú chodiť na výstavy, ktorí chcú robiť aj niečo iné s tým psom, agility alebo niečo podobné. Také skoro rodinné. Rodinného typu, proste nejaké iné, pretože prišla som na to, že ozaj tí ľudia nechcú väčšina chodiť na výstavy, ale radi by prišli na nejakú inú aktivitu. No a voči tomuto postupne bola sa budovala taká, ja neviem, taký odpor, taká neznášanlivosť z tej strany toho výboru a tam iných vlastne plemien. A prišla myšlienka toho, že by sme sa mohli osamostatniť a založiť vlastný Samojed klub. Čo bolo teda... Niekedy som sa o tom bála rozprávať, ale akože už s tým vekom absolútne sa nebojím povedať, že vtedy urobili vo výbore Severanov prvé posledné, aby ma zastavili, aby ma z klubu dosť vylúčili, aby som nebola schopná zorganizovať to hlasovanie. Jednoducho bola to doslova do písmena taká vojna. Dneska to už môžem povedať, bola to neskutočná vojna, ale kto ma pozná, tak vie, že mňa to len povzbudí, takéto veci. Namotivovalo mňa to ešte len viac. namotivovalo, takže mňa to len utvrdilo v tom, že idem si za svojím a nakoniec sa nám podarilo odhlasovať si odtrhnutie sa od Severanov. Áno, a pamätáš si vlastne tých prvých členov zakladajúcich, mená, alebo teda... Vieš čo, ako to asi bolo? áno, akože bolo nás 13, ale boli tam aj zo zahraničia ako prví členovia, ale tí, čo sme hlasovali, no tak však tam boli Henčelovci, však teda ja, bola tam ešte pani Piskacisová vtedy, bol tam Palino Pangrác, Ondruškovci, boli tam potom, myslím, Magda Gerčová vtedy už a bol tam jeden pán z Trnavy, ktorého meno si už asi nespomeniem, ale ten už potom ani nebol. Jemu som pomáhala len doviesť psíka z Čiech a ten už potom, myslím, asi by som vedela jeho meno, keby som silno porozmýšľala, ale teraz si ozaj na to nespomínam. Samojedov vlastnil ešte aj vtedajší predseda klubu, ale teda ten nehlasoval s nami, ten hlasoval proti. A to bol vtedajší predseda klubu. No tak samozrejme, že nebol z toho nadšený. A ako sa to podarilo vlastne teda založiť klub? Viem, že sa píše všade v histórii, že sa posielali dopisy, aby sa ľudia zaregistrovali. Ako to bolo? No to bolo tak, že my sme ja som teda ohlásila v máji na schôdzi členskej klubu Severských psov, že budeme na ďalšej schôdzi, ktorá bola na jeseň v októbri, že budeme hlasovať o odtrhnutí Samojedov z ich klubu. No a potom som vlastne zobrala tú svoju kartotéku, kedy som si ja poctivo už pár rokov zapisovala všetkých majiteľov Samojedov na Slovensku a každému jednému som poslala list. Tedy poštou pekne a v tom liste som vysvetlila celú situáciu a poslala som im predbežnú prihlášku do Samojed klubu Slovensko, a či by s týmto súhlasili, lebo chcela som mať všetky fakty predtým, než to uskutočňujem, aby som vedela predložiť výboru a všetkým ostatným členom, hoci oni nemali právo hlasovať mali iba majitelia Samojedov, ktorí boli zároveň členmi klubu. No ale ja som nechcela nikdy nejakú vojnu, ja som sa, aby pochopili, že je tu veľmi veľa majiteľov Samojedov, ale nechcú byť členmi klubu Severských psov, ale chceli by byť členmi klubu Samojedov. No a z tých 80 alebo tak listov sa mi vrátilo 70 podpísaných prihlášok. Takže mala som 70 ľudí, ktorí predbežne podpísali, že by chceli byť členmi klubu a týmto vyzbrojená sme potom išli hlasovať, alebo išli sme na tú druhú schôdzu na jeseň. Takže sa vám podarilo vlastne založiť Samojed klub Slovensko.
Áno, podarilo sa nám dostať sa z klubu Severanov a potom sme hneď, to bolo nejak v oktobri a potom hneď v novembri na novembrovej Nitre sme založili Samojet klub. Teraz už to bude 20 rokov. Kde vidíš takú najväčšiu zmenu alebo budovanie, kam teda ide Samojet klub Slovensko? Zmena je v prvom rade v tom, koľko máme členov, že tam sa to vždy pohybuje od tých 150 do 200, plus minus, podľa toho, aký je rok. A neviem ani teraz presne už, lebo už keďže nie som vo výbore, už nemám úplne ten pravý prehľad. Ale zmena je v tom, že nás bolo 13 na začiatku a teraz je nás 150, možno, dajme to možno viac. Takže tam je prvorada zmena a to, že sú tu ľudia zo všetkých krajín sveta, to je ďalšia. A v podstate ja som spokojná s tým, kam ide, lebo ja som opustila výbor v takej fáze, kedy ten môj život nabral iný smer, ale zároveň som si bola istá, že Samojet klub bude pokračovať úplne pohodovo. Že ho nechávaš v dobrých rukách, presne tak, v dobrých rukách. Takže si hrdá na to, kam vlastne teraz putujeme. Ja som hrdá celkovo na Samojet klub, lebo to je z môjho pohľadu jeden z najlepších, ak nie najlepší klub na Slovensku, čo sa týka práce pre členov hlavne, lebo však o to ide, je to nezisková organizácia, to je, bola založená s cieľom pracovať pre tých svojich členov. Takže ja som maximálne spokojná s tým, alebo kam smeruje. No je mi trošku smutno, že už odchádzajú tí ľudia, ktorí tam na začiatku boli z toho výboru, že už sa to tam zdá sa, že úplne pomení teraz v najbližších voľbách, ale na druhej strane... čo nás čaká, ale... A na druhej strane nech to zoberú ľudia, ktorí majú na to čas a energiu. Tak menia sa priority, tak ako určite, hovoríš. ja chápem ich pointu, aj viem, prečo odchádzajú, to je mi jasné. Ale je to z môjho pohľadu také trošku smutné, lebo to boli moji spolupracovníci a zakladajúci a tak ďalej. Takže, ale verím tomu, že ak sa to podarí v takom zmysle, že vieme, kto chce pracovať a ako kvalitní ľudia, tak určite môže ísť ešte ďalej a môže ten klub byť ešte lepší. Dúfam, že nám s tým teda niekedy ešte pomôžeš. Ja budeme veľmi vďační, teda hlavne určite musím povedať aj sama za seba, že ty si mi neskutočne veľa dala za tie roky, aj nápadov, aj vlastne celkovo nových poznatkov alebo všetkého, takže za to som ti naozaj veľmi vďačná. Ono to bolo možno tým, že nás bolo tak pomenej a sme sa tak viac stretávali a viac rozprávali. Dneska vidíš, to je to, čo mi možno trošku chýba, že už sme tak veľkí, áno, že už ten klub je tak veľký a tých nových členov je veľa, že ich ani nepoznáme. Kedysi sme sa tam všetci poznali. Bola to taká rodina. Presne, ale to by som povedala, že ešte doteraz. Je, ale je ich už dosť veľa. Možno chýbajú, no to je už len taká moja trošku, možno chýba viac takých, ja chápem, že pri ohníku a takto sa porozprávame, to mi je jasné, ale sa nepoznáme z toho dôvodu, že a ty si kto? Vieš, čo myslím? Áno, že ono pri ohníku sa radi porozprávame s hocikým, aj neznámym, ale možno ešte také predstavenie, možno by nebolo zlé tých nových členov a nech nám o sebe niečo povedia, nech sa tí ľudia trošičku viac spoznajú. Ako vnímaš celkovo taký chov Samojedov dnes a pred tými vlastne 20 rokmi, keď vznikol klub? Na Slovensku myslíš? Na Slovensku, samozrejme. No na Slovensku takto. Celkový pohľad je samozrejme pozitívny, že sa jednak to plemeno podarilo, to čo bol ten môj sen, hej, nejak rozšíriť, ale zároveň není to až tak rozšírené, aby už tu vznikli z toho nejaké jak sa povedia, že množiarne, alebo jak by sme tomu nazvali. Stále si to plemeno drží taký trend, že nie je ešte tam v tom a dúfam, že nikdy nebude spadnuté v takom koši tých populárnych plemien, kde by sa to množilo širinu marinu. Ešte stále si udržuje tú hladinu takého normálneho vývoja. Čiže aj tých šteniat sa rodí toľko, aby sa tí majitelia našli a zároveň aby sa tu nejak extrémne neprodukovali šteniata napríklad bez rodokmeňov, ale my sme voči tomuto od začiatku, od založenia klubu veľmi sme bojovali. Áno. To boli neskutočná práca tiež už len keď poviem, že s tým telefonovaním na tie inzeráty, čo som robila na začiatku ja, akýkoľvek inzerát, potom aj ostatní členovia výboru,
že akýkoľvek inzerát sme našli, sme tam telefonovali, sme tých ľudí presviečali, aby nechovali bez PP. Často sme si vypočuli všeličo na seba. Hej, a prosili sme, alebo tak agitovali, aby tie psučky dali radšej vykastrovať a tak ďalej. Čiže to bola neskutočná práca, sme si s tým dali. Potom sme všetkých bezpapierových, ktorí boli v útulkoch, vždy sme ich chodili zobrať. A tak vlastne vznikla aj záchrana samojedkov. Áno, tak to vzniklo a tak sme chodili po celom Slovensku brať tých samojedov a potom sme ich doma kúpali a hľadali im nový domov. My sme sa strašne snažili, aby tých bezpapierových bolo čo najmenej. Samozrejme, nie vždy sa to podarí, ale buďme úprimní, vždy sme na tom lepšie, jak naši susedia, všetky štáty, myslím, naokolo, ktoré sú na tom horšie s bezpapierovými samojedmi. Dúfajme, že v tomto veľmi pomôžu aj nasledujúce štátne nakázania a pravidlá, ale uvidíme, kam nás toto teda nemyslím si, že v tejto oblasti by Slováci chceli poslúchať nejaké pravidlá, nemyslím si, ale ono je to naozaj o tej ponuke a dopite a ako som strašne rada, že není toto populárne plemeno. Populárne, ja to dám do úvodzovek populárne, lebo z môjho pohľadu je to skôr negatívum než pozitívum pre to plemeno. Ja som chcela, aby samojed bol, aby mal svojich ľudí, ktorí ho budú mať radi a ktorí o ňom budú krásne rozprávať a budú vedieť posunúť tú znalosť na majiteľov svojich šteniat a vytvárať také tie rodiny chovateľské. Ja som nechcela nikdy, aby sa tu množilo, aby tu bolo kvantum šteniat a proste, aby potom ľudia boli nešťastní, lebo nechápu povahu, alebo jednoducho to, že sa treba o tú srst starať, alebo čo. To nikdy nebol môj cieľ, takže môj cieľ sa splnil. To je ako, že ja som spokojná. Keď to porovnám s tým začiatkom, tak je to dobrým smerom. Určite. A jednak sme svetoznámi tým, že my sme sa ako klub nikdy nebali organizovať veľké akcie. To nás vlastne čaká aj teraz vlastne tohto roku, povedzme, keď budeme mať 20. výročie. Veľmi sa na to teším. Je niečo, čo by si odkázala nejakým novým chovateľom alebo ľuďom, ktorí by vlastne chceli len začať s chovom? Ono je to ťažko nejak zhrnúť. Hej? Ja som vždy aj majiteľom šteniat hovorila, alebo komukoľvek, kto sa snažil ma niečo opýtať. Ja som vždy hovorila, pozrite sa, vždy si treba preštudovať o tom plemene čo najviac a zahodiť takéto, že jej pekný, ten sa mi páči, toho ja chcem. Ja som sa rozhodla pre samojeda po tom, čo som rok sa starala o jedného samojeda. Treba najskôr vyzdvihnúť negatíva. Áno, presne. Treba si uvedomiť, že to ozaj není nejaké jedno z tých najľahších plemien na vlastnenie. Hej, a ja som najprv strávila rok staraním sa, čo mi utekal, čo ma nepočúval, čo nervy som mala úplne z neho. A až potom som sa rozhodla, že toto mi nevadí. A chcem byť majiteľka tohoto psa. A potom vlastne tiež zasa po niekoľkých rokoch si sa rozhodla až do toho chovateľstva. Nevstúpil si do toho bezľavo a nešla hneď. som proste cieľene za tým, že pekný pes. Hej, a toto podľa mňa je teraz najväčší problém. Že všetko je na sociálnych sieťach. Všade sú pekné obrázky. Každý dokáže narobiť pekné fotečky a Photoshop zvyšok dorobí. Ale realita je niekde úplne inde. Každý jeden pes vyžaduje veľa času, veľa pozornosti, veľa aktivity a toto si ľudia podľa mňa neuvedomujú. Čiže ja by som silne, len preto, aby nedochádzalo k tomu, že tí ľudia sú nešťastní potom s tým samojedom, aby si najprv poriadne naštudovali, alebo aby sa s niekým poriadne do hĺbky porozprávali, ale nie s chovateľom, ktorý, priznajme si, chce predať tie šteniatá, áno. Ale s niekým, kto už napríklad nechová, alebo kto len vlastní toho samojeda, ale nemá tendencie chovať, lebo on dokáže im dať taký pohľad, taký normálny. Že áno, vieš čo, toto je na nervy. Taký realistický. No a pod to by som odkázala, že naštudujte si, čo to je za plemeno, lebo budete nešťastní. Áno, napríklad šteka. Veľmi šteka. A kope. No, kope, samozrejme, rožuje čokoľvek, zožerie čokoľvek a ťahá, neskutočne ťahá.
je to silný, je to silné zviera. Neodporúčala by som ho napríklad pre starších ľudí, lebo už to ide s vekom, viem to porovnať, už mám cez 50 a viem, že už aj mne robí problém, lebo aj niečo s nohami, s kolenami, ale aj celkovo. Už som taká, že nechcem na tej prechádzke mať obidve ruky vyťahané a prípadne sa niekde šmiknúť a zlomiť si nohu, hej? Lebo ťa potiahnú tí psi. Takže je to náročné plemeno, je to severské, je to športové, je to pracovné plemeno, takže takýmto štýlom by som to odporúčala tým ľuďom aj pochopiť. Že to není plišačik a není to nejaký gaučačik. Hlavne ten výzor v podstate veľmi zaváži, že ľudia sa zamilujú do toho, ale vôbec neberú to, ako tú povahu ten samojedko má. Áno, a nehovoríme o tom, že tá srdc vyžaduje starostlivosť. Ak by si sa ty mala rozhodnúť, išla by si do samojedka znovu? U mňa to bolo veľmi špecifické, pretože ja som bola hodená do vody. Ja som bola naraz hodená do rodiny, kde som sa starala o 3 deti a jedného samojeda. Čiže mne nikto nepovedal si vybrať. Ja som si nevyberala. Hej? Čiže u mňa je to veľmi také, že či by som si vybrala. Keby som znova zažila, čo som asi zažila tam, že jednoducho som bola sama, bez rodiny a ten pes jednoducho až doma som prišla na to, že mi vlastne veľmi pomáhal v tej situácii, ktorá tam bola ťažká, náročná, že jednoducho som bola tak nejak ponechaná s ním, aby on mi povedal alebo ma naučil, že vieš čo, aj keď som osina v zadku, aj tak stojí za to ma mať. Takže ja som nemala na výber. A teraz, kebyže sa rozhoduješ v tomto veku, v akom si išla by si do toho? V tomto veku, ono je to tak, jak moje mentorky, ktoré som mala v podstate Hazel Fitzgibbon ešte kedysi na začiatku a Penny Roberts ešte dodnes deň, dve anglické ladies, ako mi oni povedali, že s tým vekom buď prejsť na menšiu verziu samojeda, čiže Hazel má špice, alebo mať len jedného, a to sučku, pretože sučky sú menšie a zároveň všeobecne poslušnejšie a tak ďalej, ako napríklad Penny, že teda už má iba jednu sučku. Čiže ja to vidím do budúcnosti tiež tak. Špice nie, to zase nie som ja taký ten typ špicovitý, na mňa je to moc nervózne, ale určite jeden samojed sučka, určite si myslím, že bude stálou súčasťou, čo sa mňa týka, ale už iba ozaj málo. Jedna. Tak rátam tak jedna. Rátam tak jedna. Ja momentálne mám mačky, takže mačky a plus jedna samojedka. Do budúcna plánovaná. To si tak plánujem, áno. Že nedá takto sa by to vzdať mohlo toho byť. plemena, keď už ho jednoducho raz má. Nechcem sa ich vzdať, pretože stále napriek všetkému, že akí dokážu byť, hlavne samci, napriek všetkému tomu stále ostáva, ako som to povedala, to posadnutie tým plemenom to človeka, nemyslím si, že pustí. Hej, to asi ťažko. Veď hovorí sa, že kto už raz má samojeda, tak už nič iné v živote nechce. Takže súhlasíš. Že zostáva, áno, určite, že zostáva pri samojednom, len sa aj hovorí, že nezostáva pri jednom, lenže to je myslené na mladý vek. To keď človek je mladý alebo mladší a má dosť energie, tak samozrejme aj dvaja, aj traja. Áno, to je najlepšie. Ale už tak pre ten môj vek, ten jeden je taký vysnený, že tú jednu sučku. Čiže vrátiť sa na začiatok a mať toho jedného a užívať si ten život s tým jedným, venovať sa naplno tomu jednému. To by som tak povedala, že to je taký môj cieľ možno, alebo taká vízia, že bude. Je niečo, čo sa ti páči alebo nepáči na tom, ako teraz vlastne mladí chovatelia pristupujú k chovu? Áno, v podstate áno. Ja napríklad kvitujem, že majú toľko energie a že sa púšťajú do veľa vecí, ale na druhej strane oni sú veľmi ovplyvnení, stále to hovorím, tými sociálnymi sieťami, ja sa k tomu stále vraciam, ale je to tak, veľmi sú ovplyvnení tou módou a tým, čo vidia na sociálnych sieťach. Ja keď som začínala a tie moje mentorky Hazel, Penny a ďalší úžasní ľudia zo zahraničia, keď sme sa spolu rozprávali a keď mi oni dávali svoje skúsenosti, oni mi povedali, najkrajšie zvieratá sú u niekoho na dvore.
To je pravda. Čiže S tým súhlasím aj ja. Ja to dodnes deň hovorím. Najkrajšie zvieratá, najzdravšie, najtypickejšie sú u niekoho a žijú šťastný život u niekoho na dvore. Čo tým chceli povedať je, dívaj sa na línie, nedívaj sa na sociálne siete a na fotky a na videjka a na to, či to je od tej známej chovateľky tam, alebo teraz je to populárne, každý má z tejto chovateľskej, tak aj ja budem mať z tejto chovateľskej. Je mi jedno, neviem ani, čo majú jaký chov, alebo jaké linie, alebo nespravím si ten prieskum, lebo budem mať ja doma túto chovateľskú stanicu. Tak to je taký prístup, to je neskutočne zlý prístup. A je niečo, čo by si teda budúcim majiteľom odkázalo, že ako sa vlastne nejako vybrať chovateľskú stanicu, alebo celkovo? No v prvom rade chovatelia by si mali vyberať tých, na čom budú chovať s rozumom a nie podľa toho, čo je populárne, čo v dnešnej dobe teda je typický trend. Áno, každý chce mať len to, čo je momentálne najznámejšia chovateľská stanica, čo má najviac titulov a ja neviem čo, a nikoho nezaujíma a netrápi si preštudovať rodokmene. Alebo si preštudovať ďalšie veci. Veď dnes je to dostupné. Zdravotné výsledky sa dajú sa dohľadať rôzne detaily o týchto psoch. A pre mňa aj veľa robí to, že z môjho pohľadu tie najznámejšie chovateľské stanice vystavujú 3, 4. Kde sú ostatní? No. Videli ste ich? Videli ste tých potomkov? Videli ste tých predkov? Lebo aj ja viem vybrať z 200 šteniat 3, ktorí budú vyhrávať. Ale kde sú tí ostatní? Sú zdraví? Aký život vedú a kde sú. Hej? Čiže ja mám radšej obyčajných chovateľov, ktorí sa starajú o každé jedno štenia, ktoré informujú napríklad na svojich stránkach o každom jednom šteniati. Vidíte tam tie fotky, ako sa majú, čo robia, aké majú zdravotné výsledky, než chovateľské stanice, ktoré vám neustále predkladajú fotky tých 3, ktorí vyhrávajú. Škoda toho, že dneska je to všetko na tomto založené. Všetko je taký nejaký biznis z môjho pohľadu a už mi je z toho až smutno. Mám pocit, že tá doba ide až veľmi dopredu a niekedy to jednoducho Ale prečo nejde dopredu tým štýlom, že keďže mám tú dostupnosť tých informácií, tak si ich zistím. Lebo kedysi ozaj som si ja zisťovala rozprávanie sa s ľuďmi, lebo nebol internet. Čiže ja som vypisovala listy a študovala si rodokmeň zo starých kníh a vyslovene si sa ľudí vypytovala na tie informácie, ktoré som... Než som sa vôbec rozhodla o niečom, nejaké zviera importovať alebo tak. No a to isté to bolo pre chovateľov, aby si vstúpili do svedomia a nešli po tom, čo je populárne, ale po tom, čo je dobre pre to plemeno. Stále tvrdím, že najlepší psi sú u tých chovateľov, ktorí odchovajú menej vrhov, ale venujú sa im na 120% a jednoducho tie zvieratá majú typické povahy a typické vlastnosti, aké by mali mať. A takisto s tým sa spája aj ten typický výzor, ktorý pomaly mizne. Lebo všetko ide do tých moderných tvarov, že to už pomaly ten samojed vyzerá jak plišák, ten hrudník má jak taká labuť, hej, očinka miniatúrne jak nejaký plišačík, srsť takú, že no neviem, čo to je za srsť, či to je srsť, či vata, to by mal byť úplne iná srsť, čiže podobá sa to už pomaly na pomeraniana, takého prerasteného. A stále tvrdím, že tí obyčajní chovatelia, ktorí to robia z lásky k plemenu a nie pre popularitu a pre peniaze, tí sú najlepší. A tých je ale málo už teraz. Ale stále sú. A to je aj tá rada pre tých majiteľov budúcich. Vyberať si kvalitu. Nie podľa výsledkov výstav. Ja som teda ešte aj názoru, že keď už teda majiteľ si ide pre samojedka, tak hlavne nech si vyberie aj človeka. Určite, ako také tie výbery, že tak ale záleží od ľudí, hej. Niekto chce, že na výstavy a na chov, hej. Tam už musí mať podporu toho chovateľa, ktorý mu vie poradiť. Ale ak chce niekto zvieratko
podľa... Dneska už je to ináč málo, zase na druhej strane si myslím, že môžeš prísť a máš celý vrch na výber. Lebo väčšina je už rezervovaná, povedzme, že na výstavy na chov a máš na výber z 3, z 2. Že ono už dneska, to, jak som ja išla za tým pánom Tašlím a on mi pustil 7 psov a ja som si mohla vybrať ktoréhokoľvek, tie časy už sú asi preč, si myslím, či? Ako to je teraz? Neviem, ako to majú teda ostatní, ale ja nechávam, nech si vyberie majiteľ ešte stále doteraz. Čiže nemáš ty prvý výber vždy pre nejakého, ja neviem koho, kto to chce na výstavy? Nemáš. Tak možno, že ty si ešte pozostatok tých starých chovateľov, nechcem povedať starých ako nejak zlé, akože tých, čo kedysi boli, že to nechávali tak, že... Alebo ono... Dokážeš aj z priemerného psa dokážeš spraviť, povedať, že ale musíš sa mu venovať poriadne. Presne tak. Presne toto chcem povedať, že šampióna dokážeš urobiť aj z toho priemerného psíka a tu ide naozaj skoro ten vzťah toho chovateľa k tým majiteľom v tomto prípade. Určite. Ak máš také šťastie, že tí majitelia povedia, že my si chceme vybrať a možno potom budeme chodiť aj na výstavy. To je asi tá lepšia verzia, než ísť cieľene po výstavnom, lebo aj v tom veku už odhadnúť výstavne úspešného psa, to musí byť zázračný človek, ktorý dokáže v 7 týždňoch odhadnúť, že tak ty budeš šampión. Ja by som povedala, že to je skôr nemožné. To je nemožné, áno, určite, že je. Dá sa, ako ma naučili zase tie moje mentorky, dá sa v veľmi mladom šteniacom veku vidieť napríklad hlava, aká bude. To sa dá. Hej? Ale na druhej strane, ja som sa tak popalila viackrát, že v 7 týždňoch bola tá hlava nádherná. Ozaj. A potom naraz prišlo to obdobie skade ruka, skade noha, 3 mesiace plus. A naraz to, čo bola takáto krásna, široká tá mordička, tak naraz sa to začalo predlžovať a bol z toho taký špiclík. Takže už sa mi stalo, áno, stalo sa mi už aj také, že bola by som dala ruku do ohňa, že to bude hlava silná a nebola. Takže je to taká lotéria, no. A určite by som nikdy nesľubovala, že tento bude víťaz. Už so svojimi skúsenosťami nie. To nedokáže nikto odhadnúť. Máš nejakú spomienku z celého tvojho chovu alebo aj skôr majiteľstva, ktorú by si chcela zdieľať s členmi klubu? Viete, koľko mám ja dobrých spomienok z aktivít klubu, to sú neskutočné kvanta spomienok. Hlavne asi moje najkrajšie spomienky sú vždycky z aktivít klubu, takže ak chcete mať krásne spomienky, určite doporučujem navštíviť aktivity klubu. Či už výstavy, tábory. Áno, my to robíme, alebo teda však klub to robí stále v takej spojitosti, že vždy, keď je výstava, je aj niečo pre tých, ktorí nechcú ísť na výstavu, ale chcú sa porozprávať, alebo nejak si zasúťažiť nejakých neoficiálnych aktivitách. Čiže hovorím, najlepšie spomienky moje boli a vždy sú spojené s aktivitami klubu. Takže nemôžem spomenúť ani jednu, lebo ich mám toľko. Možno po tom rozhovore ma niečo napadne, čo som mohla povedať. Ale neviem, takých spomienok je neskutočné kvantum. Neskutočné. Možno jednu spomeniem, že keď sme chodievali robiť ešte propagáciu a že sme chodili po výstavách a vždy sme zobrali stánok a vždy sme zobrali nejaké veci pre deti. A pamätám si na jednu výstavu v Prešove, a to sme boli s Jankou Muranskou a Tachová Hasky a s pánom predsedom, teraz s Jožkom Ondruškom. Ale sme boli len traja a v tom Prešove sme rozložili ten stánok a dodnes deň sú z toho fotky. Tam bolo, ja neviem, to bolo desiatky detí. To boli desiatky. Áno, ktorí sa chceli. To bolo, myslím, že jedna, ak nie je úplne najlepšia propagácia plemena, lebo nezažila som, aj tá atmosféra bola úžasná. Proste tí ľudia a tie deti prišli a nebolo to nič takého. Dneska sa ľudia aj boja prísť, že či od nich nechceme niečo, hej, neviem čo. Ale vtedy to bolo také, všetko také veľmi prirodzené a myslím, že aj Jožko na to dobrom spomína dodnes deň, že to bola jedna z najlepších propagačných aktivít. A to sme sa zobrali ozaj len tak, že my ideme tam na výstavu a popri tom spravíme propagáciu klubu. Propagačný stánoček. Áno, keď už tam ideme, tak už to zoberieme. Aké sú tvoje také 3 najzábavnejšie príhody so samojedmi? Počula som, že si raz mala takú príhodu
o srsti, že Samojedko bol totálne zahúňaný? No nie, ja mám o srsti lepšiu príhodu. Ja mám o srsti z môjho prvého vrhu s Xambikou, že bola mala vrch a po vrchu samozrejme tie sučky vyplznú. No ale to som ja nevedela, ja som bola začínajúci chovateľ a jedného krásneho dňa som si uvedomila, že k Sambe vidno kožu ružovú, že jednoducho ona naraz zostala ako keby úplne holá, ale ja úplne... Ja tomu hovorím také liščie obdobie. No čo liščie, to bolo úplne, že ružové prasa a kde tu trčala nejaká zbytky srsti, tak ja som spanikárila, som letela do Trnavy na veterinu, že je niečo má s srsťou alebo s kožou, alebo nejaká je chorá, alebo niečo sa jej stalo. Pamätám si, že jak okolo mňa tam lietali, úplne že všetky výtery robili zoškrapkávali, pozerali pod mikroskop, úplne tam, všetci tam okolo nej lietali, že čo to môže byť, že takto zo dňa na deň proste zhodila srsť. A keď mala všetko negatívne, krv, všetko, a už boli zúfali všetci tí veterinári, tak na ňu pozrel jeden a hovorí, že a nemala šteniatá? A ako mňa vtedy oblialo, ja som sa tam tak zahambila. Ja hovorím, no mala. A oni, že Ježiši Kriste, tak na čo tu my hodinu okolo nej beháme? To ste nevedeli hneď povedať. To bolo strašne trápne. Áno, to bola taká trápna situácia. Zaplatila som účet a pekne so sklopenými ušami som išla domov. A tak som sa naučila, že po šteniatách vyplznú. Áno. Takže taký najzábavnejší príbeh je ten. Toto mi príde také, že všetci sme sa pobavili. Tí veterinári podľa mňa to rozprávajú tiež dodnes deň. Tento príbeh, kedykoľvek na to príde. A potom veľa príbehov bolo s Azalkou, ktorá bola môj rodinný lovec. Proste ako som o 2:00 v noci zachytila nejaké zvuky divné od suseda a prišla som na to, že môj pes im tam padol do výkalovej jamy, čo tam mali prasce a čo to odvádzalo, hej, tie výkaly a môj pes nejak preskočil, tej som ešte nevedela, že Azalka... si zaplávať. Áno, že Azalka vie preskočiť plot, takže ja som preliezla plot a modlila som sa, aby ma tam sused neovalil s niečím. Azalu, som si tam lahla na zem, Azalu som vylovila z tej smradlavej jamy, prehodila som ju cez plot k nám, preliezla som cez plot, sused sa našťastie nezobudil a so studenou vodou o 3:00 ráno som ju tam striekala na dvore z prasačích hovienok. Áno, to. A potom ešte povraždila susedom všetky sliepky. Áno, a potom, keď bolo na chvíľu v Anglicku, na výstavnej kariére, tam zase povraždila zajace u susedov Hazel. Takže s ňou boli vždy také krásne príbehy, veselé. A nakoniec sa teda spýtam, je nejaká veta alebo niečo, úplne že v skratke, že ak by si teda mala jednou vetou pomenovať, čo je to samojet, alebo teda aký samojet je? Jednou vetou pomenovať, aký je samojet? No tak v prvom rade, toto je taká úloha, ktorá je nemožná podľa mňa z môjho pohľadu, lebo samojedovi by sa dalo, aby to zhrnulo všetky oblasti toho, čo je dosť podstatné, tak to by sme tu zase rozprávali ešte ďalšiu hodinu, ale jednou vetou, čo by sa dalo povedať o samojedovi? Vieš, ako to býva v tých memečkách teraz, že tam je napísané, že je to blázon, alebo je to osina v ríti, ale je to moja osina v ríti. Takže je to strašný tvrdohlavý blázon, ale je to môj blázon. Takže budete ho mať radi, tak či tak. Tak veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor. Dúfam, že sa bude všetkým páčiť. A teda ďakujem. Ja som stále k dispozícii, keby niekto potreboval v niečom poradiť. Kedysi na začiatku to bolo takou dobrou, povedala by som, keďže sme sa všetci poznali, takou dobrou akousi tradíciou, že sa ma ľudia veľa pýtali na veci a ja nemám problém absolútne otvorene poradiť a povedať aj negatívne veci alebo negatívne skúsenosti úplne otvorene. Dodnes deň ma to neopustilo tento môj prístup, možno práve naopak, ešte sa utvrdil, takže stále som tu, keby niekto potreboval poradiť. To, že 3/4 ľudí
to nakoniec nespraví tak, ale spraví to po svojom a potom sa na svojich chybách poučia a povedia, že no mala som to tak spraviť, jak to ona hovorila. Je druhá vec, ale som tu proste radšej možno obetovať trochu času zavolať alebo napísať, skôr zavolať a alebo niekde na našich aktivitách ma odchytiť, ja radšej poradím, než by ste mali potom ľutovať. Ale ako vravím, ľudia v dnešnej dobe si je tak spravia po svojom. Najlepšie sa učiť zo svojich vlastných chýb. Asi je to také, že každý si tým musí prejsť. Povedzme si úprimne, že je to síce smutné, že ľudia nepočúvajú, ale ono to príde s vekom a potom už možno už majú svoje skúsenosti, takže... A ja sa teda hlavne veľmi teším, že si prijala to pozvanie posudzovať teda naše 20. výročie založenia klubu. Ja sa veľmi teším. A teším sa, ako to celé dopadne. Ja sa veľmi teším hlavne aj preto, že prijala pozvanie posudzovať aj Tula Hamalainen, teda teraz už Tula Prat, od ktorej som vlastne získala svoju prvú sučku a sučka Humoresk Snovik Samba je vlastne zakladateľka moderného chovu na Slovensku. A preto je úžasné, že pani Prat ako chovateľka tejto ksamby. A v podstate ty k tomu? Áno, že my dve, ktoré sme to tu ako keby zase rozbehli na novo, a tam budeme spolu a budeme mať možnosť vlastne očami, ktoré máme, myslím, že veľmi podobné, ten typ a to všetko, to hovorí sa mať v očiach, čiže mať napozerané, tak bude to ozaj pre nás tak krásne vidieť tých potomkov ksamby, lebo myslím si, že 90% samojedov na Slovensku má v sebe ten rodokmeň a tú krv Humoresk Snovik Samby, tej zakladateľky. Takže myslím, aj pre ňu to bude veľmi emotívne tých potomkov vlastne vidieť a pre mňa takisto, pretože je to presne to isté, že kedysi som to tu začala a chcem vidieť, ako to po 20 rokoch teda vyzerá. Tak dúfajme, že to dobre dopadne. Ja si myslím, že áno, lebo ako som spomínala, sú dobrí chovatelia na Slovensku a mnohých, pretože čo som zabudla povedať, je, že podľa mňa úspešný chovateľ je ten, ktorého psov rozoznáte aj bez toho, aby ste vedeli, jaký to je pes. Že ten typ, že majú ten typ podobný, že napríklad sú chovateľské stanice, ktoré sú typické pre svoje krásne hlavy alebo pre výborný pohyb a tak ďalej. A myslím, že my tu máme na Slovensku už zopár, lebo to je ťažké získať, že ísť tým smerom, aby sa podporila nejaká tá časť, taká dobrá časť toho štandardu a povahy a využitia psa, že si poviete, tak toto je zrejme od tohoto chovateľa, lebo ten je typický pre toto a pre toto a preto som rada, že aj na Slovensku už zopár takých chovateľov máme, lebo to není ľahké sa k tomu dopracovať. Takže na to sa teším tiež. Tak sme zvedaví a teda ďakujeme znovu. A ja ďakujem a ešte musíme poďakovať tebe, Simonka, že si sa na túto úlohu takejto, povedala by som, bohumilej činnosti spropagovať trošku a ten Samojed klub a jeho históriu a takisto ľudí, ktorí sa venujú plemenu, že si sa na toto dala, lebo je to ozaj vynikajúca myšlienka.